V tejto časti by som vám chcel niečo povedať o tom, ako začať s teleskopom pozorovať. Veľa ľudí si myslí, že keď zostaví teleskop, tak prvé, čo majú spraviť je, že to všetko. Že prvé, čo majú spraviť, je, že teleskop niekam nasmerujú a pozrú sa do okulára, otvoria, pozrú sa do okulára a budú niečo vidieť. Nič nevidia samozrejme. Začnú doostrovať týmto vozíkom a budú si myslieť, že budú niečo vidieť. A nebudete nič vidieť. Na toto úplne zabudnite, toto nemá žiadny zmysel. Poprvé som v nejakej miestnosti a ten teleskop nedokáže zaostriť na takúto krátku vzdialenosť. Po druhé je tu všade príliš veľa svetla. Ten teleskop je určený na nočné pozorovanie. A po tretie vôbec neviem, kde mám zamierené. Všetko sa tu trasie a kopec je nevidno. Keď ľudia samozrejme nič nevidia, tak sa snažia pozrieť, natočím tak, aby ste to videli. Tak sa snažia pozerať sa tento hľadáčik, čo je vlastne malý ďalekohľad. Dole tieto krytky. Takže zase niekam si ten teleskop namierim a pozriem sa cez ten hľadáčik. A toto je už lepšie. Tu sa dá samozrejme tiež doostrovať, či to vidíte. Ale aj tak to nie je vhodné na pozorovanie niečoho v miestnosti. Takže ako vlastne začať? V prvom rade pozrite sa, aké je von počasie. Ak je von pekne, v prvom priblížení nemusí byť noc. Potrebujete sa s tým teleskopom zžiť. Čiže ak je deň, nerobte si ťažkú hlavu, máte teleskop zostavený, zoberte ho niekam von. Zoberte ho von vtedy samozrejme, keď neprší, lebo by ste si ho hneď nepoškodili. A to, čo musíte urobiť, je, nájdete si nejaký vzdialený predmet, nie je ten predmet vzdialený aspoň 50 metrov, možno to je málo, 500 metrov. Proste nejaký vzdialený predmet, pred ktorým nemáte prekážky. A to, čo prvé ideme spraviť, je to, aby ste, toto natočím, aby ste mali vyosený tento hľadáčik s tubusom. Bez tohto nastavenia sa vám bude veľmi ťažko v noci hľadať akýkoľvek predmet na nočnej oblohe. Čiže ešte raz, potrebujem dosiahnuť to, že keď sa pozerám cez tento malý ďalekohľadík, tento hľadáčik, a v jeho strede je kríž. Keď budem mať nejaký predmet v strede toho kríža, tak potom, keď sa pozriem cez tento okulár, aby som tiež mal ten predmet v strede tohto okulára. Ako to dosiahnuť? Uvoľnite si na začiatok obidve tieto skrutky toho držiaka, toho hľadáčika a mierne uvoľníte tieto skrutky, ktoré držia ten malý hľadáčik. Pozrite sa, nastavíte si teleskop zhruba tým smerom, kde ten predmet je. Pozrite sa cez ten malý ďalekohľadík, cez ten hľadáčik, tak aby ste ten predmet videli. Skrutkami si teleskop donastavíte tak, aby ste mali ten predmet v strede. Potom sa pozriete cez okulár. Tu musím povedať jednu vec, že tých okulárov máte viacej v teleskope.
závisí od typu teleskopu, koľko ich tam je, ale sú na nich nejaké čísla. Na tomto je 6,5 mm, na tomto je 25 mm. Čím to číslo je väčšie, tým budete mať menšie zväčšenie. Vždy začínate od čo najmenšieho zväčšenia, aby ste videli čo najväčšie zorné pole. Keď budete vidieť veľké zorné pole, tak ľahšie ten predmet nájdete. Čiže tam si tento okulár s menším zväčšením. Ja to odložím, tam si na túto myštičku. Že pozriem sa cez ten okulár. Teleskop je teraz zle natočený, lebo som v miestnosti. Že by ste mali stáť pri ňom z tejto strany. Ten teleskop by mal byť k vám natočený tak, aby ste sa do toho okulára v pohode mohli pozrieť. Slúžia na to dve veci. Jednak môžete dávať celý ten statív vyššie a nižšie a jednak, keď uvoľníte tieto obruče, tak ja už teraz mám vyvážený, potom by som ho mal doma vyvážiť, tak si ho viete takto otočiť, aby ste sa do neho vedeli v pohode pozerať. A teraz už sa do neho viem pozrieť. Mám to zavreté, ale v miestnosti je to jedno. Čiže pozriem sa sem, dám teleskop do polohy, kľudky si utiahnem, dám si teleskop do polohy, aby som v strede kríža v hľadáčiku mal predmet, ktorý chcem, pozriem sa sem a snažím sa ten predmet nájsť. Môže sa vám aj na prvý krát stať, že ten predmet tu nevidíte. Jednak musíte si to týmto kolíčkom docentrovať. Odporúčam začínať od toho výťahu čo najbližšie k teleskopu a potom ísť smerom von. Ak aj tak ho nenájdete, tak máte zle vycentrovaný hľadáčik s tubusom teleskopu. Ak je trochu mimo ten predmet, tak snažíte sa buď natočiť celý stojan hľadáčika, alebo týmito skrutkami a pozeraním do hľadáčika, tými skrutkami to urobiť tak, aby predmet bol aj v hľadáčiku, aj v okuláre zhruba v strede. Keď to budete mať, máte nastavený hľadáčik, potom sa ho už nedotýkajte tak prudko, aby ste ho pohli a môžete začať pozorovať nočnú oblohu. Upozorňujem pri tomto, nikdy sa nepozerajte cez okulár s hlavným teleskopom ani s hľadáčikom na slnko. Určite vám to vypáli oko. Čiže v žiadnom prípade nikdy za žiadnych okolností sa cez vedársky teleskop nepozerajte na slnko. Sú na to metódy, ako to môžete urobiť, ale so štandardným takto nastaveným teleskopom, bez filtrov, bez čohokoľvek iného sa nemôžete pozerať na slnko, lebo si spálite oči. Čiže, ak je deň, musíte počkať do noci, ale už viete, že máte nastavený hľadáčik, vycentrovaný s teleskopom, môžete si pozrieť nejaké predmety. Keď budete pozorovať týmto teleskopom prírodu na Zemi, tak budete ten obraz mať prevrátený. Z toho si nič nerobte, to je správne. Na nočnej oblohe, keď sa pozeráte na oblohu, cez teleskop vám je to úplne jedno, lebo tam nie je jasne povedané, kde je hore, kde je dole. Keď sa pozeráte na predmety na Zemi, tak na to slúžia takéto redukcie. Majú vo vnútri šošovku a tá redukcia otočí obraz, aby pri pozemnom pozorovaní ste ho mali správne, aby nebol naopak. Čiže máme
máme teleskop vycentrovaný s hľadáčikom, čakáme na noc. Teraz príde noc. V žiadnom prípade sa nesnažte ako prvé zbadať nejakú galaxiu. Na to chce nejaký tréning a nejaké ďalšie nastavenie toho teleskopu. Budem o tom hovoriť neskôr. Prvé, čo by ste mali pozorovať, je mesiac. Čiže počkajte, kým vyjde mesiac, nájdite si na oblohe mesiac, nastavte tubus, aby smeroval nahrubo zhruba na mesiac, pozrite sa cez hľadáčik, zase rukami nahrubo si ho dáte do stredu, vycentrujete. Teraz zaistíte všetky skrutky tak, aby teleskop už nešiel hýbať rukami. Budete ho už teraz natáčať týmito pružnými skrutkami. Inak tie skrutky sú pružné preto, aby ste čo najmenej chvenia prenášali na teleskop. Ešte stále sa pozeráte cez hľadáčik, dáte si mesiac do stredu, alebo na tú časť mesiaca, ktorú chcete. A keď ho už vidíte v hľadáčiku, mali by ste ho s najmenším zväčšením vidieť aj v okulári. Pozrite sa cez okulár, dáte si ho do stredu a vidíte mesiac. Môžete ho pozorovať. Takže, máme mesiac, vidíme mesiac v okulári. Na pozorovanie mesiaca štandardne dodáva niektorým teleskopom ešte jedna komponenta, to je filter. O filtroch si povieme niečo viac v ďalších častiach pre pokročilých, ale na čo slúži tento filter? Slúži na to, že keď je mesiac splne, tak z neho ide príliš veľa svetla a nedokážete vidieť tak ostro detaily mesačné. Tak, na to tam vložíte filter, aby ste videli väčší kontrast medzi tmou a svetlom, medzi tieňom a svetlom. Pokúsim nájsť. Ten filter je sklíčko, ktoré štandardne filtre sú rôznych konštrukcií, ale väčšinou sú sklené. Filtre používajú aj fotografi. Filtre slúžia na to, aby odfiltrovali určitú časť spektra alebo určité množstvo intenzity. Sú aj polarizačné filtre, ktoré filtrujú zase niečo iné. Tento špeciálne slúži na to, aby ste vedeli pozorovať väčší kontrast na mesiaci. Je to také zelené sklíčko v ráme. Ten filter sa montuje dovnútra okulára. Okulár má zvnútra taký závit. Tam sa ten filter našroubuje a okulár vložíme naspäť. Tak. Teraz keď sa pozriete cez ten okulár, cez filter na mesiac, ktorý vidíte, tak by ste tam mali vidieť viac kontrastov. Samozrejme, platí to vtedy, keď je mesiac splne alebo blízko splne, ak je iba malý roštek z toho mesiaca, tak ten filter principiálne nemusíte používať. Pri prvom pozorovaní mesiaca by ste sa mali zoznámiť s tým, ako natáčať skrutkami teleskop, aby ste ho udržovali v zornom poli. Mali by ste sa zžiť s tým, že keď točíte doľava, či to ide doprava, hore, dole. Proste čo najviac sa zžiť s tým, ako robiť s tým teleskopom. Takisto by ste si mali pri pozorovaní mesiaca uvedomiť, ako sa otáča Zem a ako ten mesiac vám uteká zo zorného pola okulára. Mali by ste sa naučiť o tom, čo sa stane, keď vymeníte tento okulár
za okulár s väčším zväčšením, akú časť mesiaca budete vidieť, či sa to bude hýbať rýchlejšie alebo pomalšie alebo rovnako. Ak máte motor, tak by ste, v tejto časti ešte nie, na to je potrebné ešte niečo. Čiže mali by ste sa naučiť robiť s ovládacími prvkami, mali by ste sa naučiť zaostrovať, mali by ste sa naučiť pozerať do toho okulára tak, aby ste sa ho nedotýkali, aby ste ten teleskop nerozchveli. A mali by ste sa vlastne naučiť s tým teleskopom robiť tak, aby vám to už bolo prirodzené. Keď sa dostatočne vynadívate na mesiac, tak vám odporúčam urobiť jednu vec. Dajte si čo najmenšie zväčšenie a skúste si nájsť nejakú hviezdu. Hviezd je na oblohe strašná spústa. Stačí, keď sa budete do toho okulára pozerať a budete otáčať so skrutkou a nejaká vám tam prebehne. Čiže vrátite sa späť, nájdete si tú hviezdu a zistite jednu zaujímavú vec. Keď sa pozeráte na nebo obyčajným okom, tak sa vám zdá, že niektoré hviezdy sú väčšie a niektoré sú menšie. Toto ale v skutočnosti nie je pravda. Tie hviezdy, ktoré vidíte väčšie, ich vidíte väčšie iba kvôli tomu, že sú jasnejšie. Všetky hviezdy sú tak strašne ďaleko, že s dobrým teleskopom ich musíte vidieť ako body, ako svetelné body. Čiže keď sa pozriete cez hviezdársky teleskop na hviezdu, tak ju nebudete vidieť väčšiu. Keď dáte väčšie zväčšenie, ešte väčšiu. Budete ju vidieť ako bodku. Čím menšia bodka to bude, samozrejme to nič nehovorí o intenzite toho svetla. Budete vidieť svetlejšie bodky a tmavšie bodky, ale budete vidieť bodky. Čím menšia tá bodka bude, tým presnejšie je ten teleskop urobený, tým presnejšie sú zrkadlá alebo šošovky a celá tá konštrukcia teleskopu. Čiže teleskop ako keby vám hviezdy zmenšoval, ale budete ich tam vidieť viacej. Tým, že ten teleskop má nejakú svetelnosť, príjma viac svetla a koncentruje ho, ktoré potom vidíte v tom vašom oku, tak dokážete vidieť aj tie hviezdy, ktoré voľným okom nevidíte, lebo do toho oka vchádza iba určité obmedzené množstvo svetla z tej hviezdy. Do tohto vchádza viacej. Čiže budete vidieť viacej hviezd, ale budú bodové. Keď sa nastavíte na nejakú hviezdu, budete sa pozerať cez nejaké zväčšenie, tak budete vidieť, ako tá hviezda vám pekne odchádza zo stredu toho okulára, prechádza, až ju prestanete vidieť. To je presne spôsobené tým, že sa Zem otáča. Dobre. Toto je taká materská škola pozorovania. Čiže zatiaľ som vám nehovoril žiadne komplikované pojmy, zatiaľ ste len teleskop položili na zem, našli ste nejak nahrubo ten objekt, presnejšie ste ho našli cez hľadáčik, potom ste si ho doostrili týmto výťahom v tom okulári a mohli ste ho pozorovať. Ten objekt sa vám otáčaním Zeme pohyboval cez okulár, až stade zmizol, zase ste si ho vyhľadali týmito pružnými skrutkami, takto viete sa navigovať a pozerať na oblohu. Takýmto spôsobom viete pozorovať Mesiac, maximálne niektoré planéty. Už aj keď budete vyhľadávať nejakú planétu, tak to bude pomerne komplikované. Bude vám to robiť určité problémy a nebude to pohodlné. A to, čo je dôležitejšie, pri takomto pozorovaní nevyužívate naplno ten teleskop. Ale ak toto viete spraviť, tak to materskou škôlkou pozorovania ste prešli. Čo je teda základná škola pozorovania? Základná škola pozorovania pri takejto ekvatoriálnej montáži je to, že nastavíte teleskop tak, aby vám stačilo hýbať jednou touto pružnou skrutkou na to, aby ste korigovali otáčanie Zeme a
aby ten teleskop sa hýbal presne tak, ako sa hýbu hviezdy a nebeské objekty po oblohe, aby ste ich mohli veľmi jednoducho pozorovať, v tom lepšom prípade aj fotiť. Na to ale musíte niečo urobiť. A čo vám poviem za chvíľu.